A je to tu. Máme pre vás ďalšie video. V tejto časti uvidíte výstup na Grosser Knallstein v Nízkych Taurách. Začíname na parkovisku v podčasti obce Zölk v Sankt Nikolai im Zölktal. Obec je v okrese Lícen asi 340 km od Bratislavy alebo 170 km od Grácu. Trasa vo videu má približne 16 km a podľa map je asi na 8 hodín. Nízke Taury sú pohorie v rakúskom Štajersku a v Salzburgsku. Názov Taury je salzburgský výraz a pôvodne sa ním označovali horské priesmyky. Hovorilo sa o Tauernalpen a rozdelili sa na vysoké Taury s 3000-kami na západe a nízke Taury vo východnej časti. Veľký Knallstein je približne uprostred pohoria spolu aj s jeho najvyššími vrchmi. Prvá etapa je po lesnej ceste, ktorú si po 2 kilometroch začne chodník skracovať lesom. Jediné, na čo si treba dávať pozor na tomto úseku, je pasúci sa dobytok. Je koniec augusta a bude jasno. Asi po hodine a pol sa dostaneme ku chate Kalterberghütte, od ktorej je to ešte takmer 1000 výškových metrov na vrchol. To ale nevadí, pretože cestou dolu si na vás pri troche šťastia počká chladený geser. Dolina, kde parkujeme, je súčasťou prírodného parku Zölktäler alebo Dolín Zölku. Krása tejto doliny spočíva v tom, že tu nie sú davy ľudí ani lanovky, ale lúky, vrchy a čistá voda a to platí vo väčšine nízkych Taur. Prístup do Malej a Veľkej doliny je z obce Stein an der Enz. Cesta, ktorá vedie do Veľkej doliny, vedie v závere do priesmyku, ktorý ako jeden z troch prekračuje Nízke Taury. Tento je z nich najvyššie položený a od októbra do polovice mája platí na ňom zimná uzávera. Na trase sú 4 plesá, a to Unterer a Oberer Klaftersee, Ahornsee a najväčšie jazero Weissensee. Výstup je v letných mesiacoch namáhavý, ale za to technicky nenáročný. Na trase nie sú reťaze a ani žiadne lezecké úseky. Zvládnu ho väčšie deti a vyjdete ho aj so stredne veľkým psom. Grosser Knallstein je vrch Nízkych Taurách v podcelku Schladmingske Taury.
Jeho impozantný pyramídový tvar je dobre rozoznateľný z okolitých vrchov. Výhľad z neho je na hlavný hrebeň nízkych Taur, ako aj na jeho najvyššie vrchy Hochgöling a Hochwildstelle. Na severe vidno Dachstein, Stoderzinken, Kampspitz, Grimming a Totesgebirge. Vetva, ktorá vybieha z hlavného hrebeňa, v ktorej Knallstein je, rozdeľuje doliny Zölku na veľkú a malú. Knallsteinu do okrúhlej 2600-metrovej nadmorskej výšky chýba len 1 meter. Z dolín Zölku viete ďalej vystúpiť po značených trasách na vrchy Denek, Gumpenek, Arfeldspitz, jazero Schwarzensee a od neho na Predigtstuhl. Súčasťou prírodného parku je aj hrad Groselk, kde je stála expozícia prírody a histórie okolia. Cesta bude pomaly zostupovať do miesta, kde sme začali, a to na parkovisko v Sankt Nikolaj. Je úžasné pozorovať nízke Taury a porovnávať ich so západnými Tatrami, na ktoré sa tak podobajú. Pripomínajú ich svojimi tvarmi, porastom, karovými dolinami, plesami a odhalenými skalnatými vrcholmi. A to je z nízkych Taur zatiaľ všetko. A ak sa vám video páčilo, napíšte komentár, nezabudnite dať palec hore a začnite kanál odoberať. Aktivujte si zvonček, ak chcete byť upozornení na nové video. Dúfame, že video je pre vás inšpiráciou na vlastné aktivity vonku. Ďakujeme za pozretie a tešíme sa na budúce.